milí farníci, chcem vás všetkých srdečne pozvať na tradičný deň farnosti. Srdečne vás pozývame na deň farnosti. Pozývam vás v mene klubu kresťanských seniorov na farský deň, Ktorý sa tento rok uskutoční 22. júna, a to od 15:30 v centre rodiny na Bazovského 6. Kde sa môžete viac dozvedieť o našej službe, ale takisto sa môžeme porozprávať o vašich potrebách a problémoch a hľadať spoločne riešenie. Je to vždy veľká príležitosť stretnúť sa pri neformálnych rozhovoroch, pri hrách a dobrej zábave. Srdečne pozývame aj všetkých mladých, pretože aj pre vás je pripravený skvelý program. a my čo? Vieme držať varešku v rukách, alebo aj vy niečo dobre upečieme, prinesieme a potom môžeme spolu ochutnať. Praktickú lásku k bližným považujeme za podstatnú súčasť našej viery. Preto sme sa spojili už 2 roky ako Farská charita Dúbravka a snažíme sa slúžiť tým, ktorí potrebujú pomoc. Okrem drobného občerstvenia prinášame svoj čas a hlavne srdce otvorené počúvať. Príďte aj rodiny s deťmi, tešíme sa, že vás tam stretneme. Môžeme sa vzájomne lepšie spoznať, bude dobrá hudba, dobré občerstvenie. Takisto príde aj kúzelník. A detský kalatač. Jednoducho je to čas, ktorý znovu môže našu farnosť trochu viacej spojiť a stmeliť. Sledujte nás na webe, Facebooku a Instagrame farnosti a nezabudnite pozvať aj svojich priateľov a známych. Tešíme sa na vás.